O tom, ktorý z 19 projektov uzrie svetlo sveta, rozhodovali občania v dotazníkoch. Mohli si vybrať buď online hlasovanie, alebo svoje návrhy hodili do urny na jednom zo zberných miest. Hlasovať mohol každý, kto má trvalé alebo prechodné bydlisko v Trnave a vek nad 15 rokov. Každý hlas mal svoju váhu, no najväčšiu mal ten, ktorý ľudia odovzdali osobne na zbernom mieste. Na výťazné projekty mesto vyčlenilo 50 tisíc eur. Tieto peniaze vystačili na 16 z 19 projektov, čo si myslíme veľmi pekné. Zaujímavé je to, že aj tento rok Trnavčania prejavili hlasovanie svoje sociálne cítenie a hlasovali hlavne za také sociálne témy. Čomu zodpovedá teda prvé miesto? Ide o projekt Chlieb pre ľudí bezdomová. Projekty participatívneho rozpočtu sú pre mesto ukazovateľom toho, čo si jeho občania želajú, prípadne čo im tu chýba. My ako mesto sa snažíme Počúvať to, čo ľudia hovoria, to, čo potrebujú, aby naše rozhodnutia o tých veciach verejných nevznikali od zeleného stola, ale aby sme vedeli, aké sú požiadavky ľudí, čo potrebujú, aby sme vedeli to, o, vypočuť vlastne ich reálne požiadavky a zapracovať ich do toho chodu mesta. Okrem občanov, ktorí sa do projektov zapojili aktívne, je dôležité spomenúť aj zásluhu zamestnancov mesta. By bolo dobré, aby sme si povedali, že vďaka komu tento ročník e, tak správne prešiel a prešiel vďaka zamestnancom tohto mesta to by si mohli aj ľudia uvedomiť, že všetky tie výsledky, ktoré sú v ulici, tie som nestvoril ja, ani nestvoril ich éter, ale sú výsledkom práce zamestnancov tohto mesta, takže týmto im ďakujem. Mesto plánuje zrealizovať všetky výťazné projekty participatívneho rozpočtu do konca tohto kalendárneho roka. Petra Krištofíková, Mestská televízia Trnava.